Ahojte, v dnešnom videu vám ukážem top 5 hradov a zámkov na Slovensku. Ako už dobre vieme, Slovensko je malá krajina v strede Európy, ktorá má krásne hrady a zámky. Číslo 5. Hrad Červený kameň. Hrad Červený kameň je z jedných z najkrajších a najlepšie zachovaných hradov na Slovensku. Nachádza sa v blízkosti Bratislavy a bol postavený v 13. storočí ako gotická pevnosť. V priebehu storočí prešiel viacerými prestavbami, pričom najväčšie zmeny nastali v 16. a 17. storočí, keď bol hrad prestavaný v renesančnom štýle. Hrad bol sídlom významných šľachtických rodov, ako boli Palfiovci, a v súčasnosti je otvorený pre verejnosť. Hrad je obklopený krásnym parkom a záhradami, ktoré sú ideálne na prechádzky. Návštevníci môžu obdivovať nádherné interiéry hradu, ktoré sú zariadené v historickom štýle a vychutnávať si atmosféru minulých storočí. Číslo 4. Trenčiansky hrad. Trenčiansky hrad je jedným z najstarších hradov na Slovensku a je známy svojou fascinujúcou históriou. Nachádza sa na skalnatom výbežku nad mestom Trenčín a jeho história siaha až do rímskych čias, keď tu bola rímska pevnosť. Hrad bol postupne prestavaný počas storočí, pričom jeho súčasná podoba je výsledkom stredovekých prestavieb. V Trenčianskom hrade sa nachádza aj známa Trenčianska pečať, ktorú si nechal vyraziť rímsky vojenský veliteľ v 2. storočí. Hrad ponúka nádherný výhľad na mesto Trenčín a okolitú krajinu a je miestom významných historických udalostí, ako bol Trenčiansky mier, ktorý bol podpísaný v roku 1335 medzi českým a uhorským kráľom. Číslo 3. Spišský hrad. Spišský hrad je jedným z najväčších hradných komplexov v strednej Európe a je zapísaný na zozname svetového dedičstva UNESCO. Nachádza sa na východnej časti Slovenska nad mestom Spišské Podhradie. Hrad bol postavený v 12. storočí a v priebehu storočí bol rozšírený a prestavaný do rôznych architektonických štýlov. Jeho rozľahlé ruiny, ktoré dnes zaujímu každého návštevníka, ponúkajú fascinujúci pohľad na históriu a architektúru stredoveku. Spišský hrad bol kedysi mocným centrom a sídlom spišských kráľovských komorníkov. V súčasnosti je hrad obľúbeným miestom pre turistov, ktorí môžu prechádzať po jeho obrovských hradbách a vychutnávať si nádherný výhľad na okolitú krajinu. Číslo 2. Bojnický zámok. Bojnický zámok patrí medzi najromantickejšie a najnavštevovanejšie zámky na Slovensku. Nachádza sa v malebnom meste Bojnice v západnej časti krajiny. Tento zámok bol pôvodne postavený v 12. storočí, ale jeho dnešná podoba je výsledkom prestavby v 19. storočí, ktorá mu dala neogotický vzhľad. Je obklopený krásnym anglickým parkom, v ktorom nájdete aj zoo Bojnice. Hrad má nádherné interiéry a je známy aj svojimi legendami. Z Bojnického zámku je úžasný výhľad na okolitú prírodu a okolité hory. Číslo 1. Oravský hrad. Oravský hrad, ktorý sa týči nad riekou Orava, je jedným z najkrajších hradov na Slovensku. Bol postavený v 13. storočí a počas storočí sa stal významným sídlom oravských županov. Hrad bol niekoľkokrát prestavaný, najmä v 16. storočí, a jeho dnešná podoba kombinuje rôzne architektonické štýly od romanského po renesančný. Oravský hrad je známy aj ako miesto natáčania filmu Nosferatu, čo mu dodáva ešte viac mystiky. Návštevníci môžu prechádzať po úzkých uličkách a hradbách, ktoré ponúkajú nezabudnutelné výhľady na okolitú prírodu a dediny. Nachádza sa na severe stredného Slovenska. Na záver by som sa vám chcel poďakovať, že ste si toto video dopozerali až do konca a tým získali nové informácie o hradoch a zámkoch na Slovensku. Samozrejme, viete ma podporiť lajkom, odberom a pekným komentárom a napíšte mi do komentu nejaké nápady na ďalšie video. Ďakujem, čaute.